Bezského. Veľmi riskantná prihrávka. McPherson v dobrej pozícii. 0-1. Obrovská chyba Trenčanov a Zvolen otvára skóre. A tých chýb v tom prvom striedaní z pohľadu Trenčina bolo množstvo a množstvo krát odozdali puk Zvolenčanom, ktorí ako keby vedeli, čo Trenčín ide robiť, ale toto samozrejme takýmto spôsobom, myslím, že si to znova pozrieme, takýmto spôsobom odozdať superový puk do stredu a vlastnej tretiny. Čo, ak by dostal Stupka prihrávku, bol úplne sám pred domácim brankoviskom. Ešte Stupka, jeho dorážka a 0-2. Fantastický úvod Zvolena do zápasu. Michal Valend veľmi nervózne reaguje po inkasovanom gole, ale opäť Boris trestuhodne defenzíva domácich pustila Stupku do takéhoto zakončenia. Extrémne agresívny je Zvolen pri napádaní, extrémne dobre pristupuje k trenčianským hráčom a myslím, že to bol Kúbka, ktorý... Švec sa pre zmenu nedohodli Zvolenčania a Švec prekvapil Adama Husku. Tak, Boris, určite by sa táto situácia dala rozobrať aj lepšie, ale videl som, ako si doslova ukazovali Zvolenčania, kto má korčulovať smerom k Švecovi. Áno, presne tak. Ja ale nemal takú dobrú pozíciu, možno ako Stupka na opačnej strane, ale vyťažil z nej gól a dôležitý. A práve preto, že nezostal sa pozerať, ale ako náhle zacítil šancu. Prečíslenie hosti. Dvaja proti jednému. Obrovská príležitosť a to bol krásny gól a teraz musíme skutočne pochváliť Zvolenčanov za tú kombináciu a opäť v tom zásahu mal prsty fínsky útočník, ktorý hrá s veľkým prehľadom a naservíroval puk Elenovi McPhersonovi, o ktorom sme už hovorili, že je jednoznačne jedným z mužov zápasu, ale je to z hokejkovie a dobrá pozícia pre Hecla, navyše je tam pád jedno zo zvolenských hráčov a opäť kontaktný gol domácich. Takže 2-3, doslova z ničoho nič. A keď sme sa bavili o tom, že dostať svojich rýchlonohy a Hecl padol v tejto debate o rýchlonohých hráčoch, a keď sme sa bavili, že dostať svojich rýchlonohy hráčov do takéhoto prieniku, Michal Valento krásne ukázal, tu je nádherné odstavenie zvolenského hráča.